Takto vyzerá 1500 eur v hrubom na Slovensku. Keď zarábaš 1500 eur v hrubom, čo myslíš? Koľko z toho si zoberieš domov v čistom? Fúha, asi 1300? Fú, to by sme všetci radi, poďme sa pozrieť, ako je to naozaj reálne. Pozrieme sa na sociálne a zdravotné odvody, no a samozrejme na dane. Čo si myslíš? Koľko odvedieš do sociálnej poisťovne na odvodoch z 1500 eur hrubého príjmu? To neviem, 120 eur? Bodaj by, v skutočnosti je to až 141 eur. A čo sa týka zdravotného, čo myslíš, koľko tam? 50? Aj tam je to viacej, je to až 60 eur. Takže dokopy na odvodoch je to 201 eur. A ešte tu máme stále dane. Čo myslíš, koľko zaplatíš na daniach z 1500 v hrubom? 200 eur? Tu nás začínaš byť trošku pesimista. Reálne to číslo je 155 eur 71 centov. Aha, OK. To je lepšie. Takže výsledný efekt je taký, že z 1500 eur si domov zoberieš v čistom 1143 eur aj 29 centov. Asi o 150 eur menej, ako si myslel. Čo ty na to? Fúha, to som nečakal. Poďme sa pozrieť, ako by to vyzeralo, keby si zarábal 10 000 eur. To už by bolo niečo, čo? To by bolo super. Tam, čo sa týka odvodov, dokopy zaplatíš, čo myslíš koľko? 3000? Začínaš byť naozaj veľký pesimista. V skutočnosti je to iba 1340 eur. To zdravotné je 400 eur a sociálna poisťovňa je ďalších 940. A čo myslíš, koľko zaplatíš na daniach? Tak potom dajme 1000? Tu už začínaš byť veľký optimista. V skutočnosti je to 1802 eur 92 centov. Fúha, to je skoro dvakrát to, čo som si myslel. A dokopy tým pádom tá suma, ktorú dostaneš z 10 000 eur, je 6857 eur 8 centov. Wow, to je o dosť menej. No keď si to zoberieš, tak pri 1500 eurách si naspäť domov zoberieš 76% v čistom, kdežto pri 10 000 eurách mesačne si domov zoberieš iba 69%. To nevyzerá, že sa oplatí zarábať veľa peniazí na Slovensku, či? To veru asi nie. Tak to sa asi niekam presťahujem.